požiadavka. No tak nič. Dobrý deň, prajem. Ja sa nagril dovolím. My si uvedomujeme, že Ministerstvo pôdohospodárstva z hľadiska toho, v akom stave sa nachádza dnes slovenské poľnohospodárstvo, aké dôležité sú dnes otázky potravinovej bezpečnosti, aké dôležité je chrániť si prírodné strategické bohatstvo, ako sú lesy a pôda, má obrovský význam a preto aj padlo rozhodnutie dať na čelo tohto rezortu manažéra, človeka, ktorý v profesionálnom živote pôsobil vo významných manažerských pozíciách v rôznych výrobných podnikoch a ktorý potom 4 roky pracoval v rokoch 2006-2010 ako minister hospodárstva a predovšetkým sa sústreďoval na efektívnu regulačnú politiku. A boli aj výborné výsledky, pretože ceny energií v tom období boli veľmi stabilné, čo prispievalo aj k celkovému vývoju cien a inflácie. Ministerstvo pôdohospodárstva je mimoriadne komplikovaný rezort, pretože má obrovské množstvo podriadených inštitúcií. Naviac, ako som už naznačil, do jeho pôsobnosti patria aj lesy, teda štátny podnik Lesy Slovenskej republiky a Slovenský pozemkový fond, ktorý nám najmä v posledných mesiacoch robil vrásky na čele kvôli rôznym podozrivým reštitúciám, zámenám, až nakoniec musel pristúpiť minister pôdohospodárstva k návrhu na vláde a odvolali sme zástupcu riaditeľa Slovenského pozemkového fondu, aby sme ho znefunkčnili, pretože títo páni ako keby si nevšimli realitu a správali sa ako keby bol január 2011 a nie apríl 2012. S pánom ministrom sme si prešli v krátkosti niekoľko základných priorít. Dovolte mi, aby som ja naznačil, čo považujem v tomto okamihu za veľmi dôležité. Poprvé, efektívne využívanie fondov. Ministerstvo pôdohospodárstva je súčasťou viacerých operačných programov. Sú tu prijímané rozhodnutia v európskych fondoch na rôznych úrovniach, preto prvoradou úlohou ministra bude, aby bol v týchto otázkach elementárny poriadok a najmä, aby peniaze, ktoré majú byť vyčerpané, aj boli v súlade s legislatívou Slovenskej republiky a acquis communautaire vyčerpané. Druhá veľmi dôležitá úloha je náš postoj ako malého štátu, avšak s veľmi bohatou históriou poľnohospodárstva k spoločnej európskej poľnohospodárskej politike. Je všeobecne známe, že dnes táto nová poľnohospodárska politika Európskej únie je orientovaná najmä na malé a stredné poľnohospodárske podniky, čo nevyhovuje štruktúre poľnohospodárskej výroby na Slovensku, pretože u nás máme podstatne väčších výrobcov a preto toto bude jedna z ďalších prioritných úloh ministerstva, aby na pôde Európskej únie jasne zaznel aj hlas takej krajiny, ako je Slovensko a pokúsili sme sa presadiť v spoločnej európskej poľnohospodárskej politike aj naše pohľady a naše postoje. Na tento účel bude zajtra vo vláde vymenovaný štátny tajomník ministerstva pôdohospodárstva, človek, ktorý pracuje v tejto oblasti profesionálne, pokiaľ ide o operačné programy, kontakty s Bruselom, so zahraničím. Nechcem teraz hovoriť meno, zajtra bude všetko jasné vo vláde, pretože sú potrebné ešte niektoré procedurálne otázky.
Podobne ako som to povedal aj na ministerstve školstva, dal som ministrovi hospodárstva možnosť rozhodnúť sa odborne, či je potrebné vymenovať na ministerstve pôdohospodárstva aj druhého štátneho tajomníka. Znovu pripomínam, kolegyne, kolegovia, že Smer je jediná politická strana vo vláde a toto nie je naháňanie sekretariátov, aut, prípadne zamestnávania nejakých ľudí. Ale profesionálne, odborne musí odpovedať minister pôdohospodárstva, či systém jeden minister, jeden štátny tajomník je dostatočný na takú komplexnú agendu, aká tu je. Určite k riadiacim manažerským schopnostiam pána ministra, aby bolo veľmi zaujímavé mať človeka priamo z prvovýroby, ktorý by reagoval na požiadavky poľnohospodárov z prvovýroby, ale toto rozhodnutie je určite na ňom. Ďalšie dôležité úlohy, ktoré čakajú ministerstvo, je zvýšenie podielu slovenských poľnohospodárskych produktov na slovenskom trhu. To už je taký evergreen, pasívne saldo, pokiaľ ide o dovoz potravinárskych komodít na územie Slovenska. K tomu by som okamžite prirátal aj problémy s dovozom nekvalitných potravín. Budem s pánom ministrom veľmi úzko komunikovať, pokiaľ ide o témy, ktoré sa týkajú hygieny, veteriny, ktoré sa týkajú možno aj takých oblastí, ako je obchodná inšpekcia. Toto všetko bude musieť minister v rámci svojej politiky používať vo vzťahu aj napríklad k obchodným reťazcom, ale celkovo k dovozu, aby sa nám podarilo zvýšiť podiel slovenských produktov na našich pultoch. Ako som naznačil, pod gestiu ministerstva pôdohospodárstva spadajú aj dve významné inštitúcie, a to sú štátne lesy. Tam tiež na záver funkčného obdobia pána ministra Šimona boli podozrivé rozhodnutia, ktoré sa týkali revírov, týkali sa lesov, zámien. Nechcem teraz hovoriť, že našou úlohou je predovšetkým prehodnocovať, ale vy viete, že bola vo vláde prijatá úloha, uznesenie. Všetci ministri sú povinní v nejakom termíne predložiť zoznam a charakteristiku všetkých podozrivých zmluv a rozhodnutí, ktoré sa týkajú najmä majetkov, prevodov majetkov, zámien alebo prenajmov. Slovenský pozemkový fond je opäť inštitúcia, kde napriek opakovaným žiadostiam na adresu odchádzajúcej premiérky a ministra Šimona sa robili do posledného dňa desiatky, stovky rôznych rozhodnutí. Tieto rozhodnutia budú musieť byť prešetrené, či boli v poriadku, ale dnes Slovenský pozemkový fond nemôže už tieto rozhodnutia prijímať a budem očakávať od pána ministra návrhy, pokiaľ ide aj o vedenie štátnych lesov a pokiaľ ide aj o vedenie Slovenského pozemkového fondu. Toľko k tomuto rezortu. Želám, tak ako som to urobil aj na iných rezortoch, pánovi ministrovi šťastnú ruku pri výbere ľudí, šťastnú ruku pri rozhodnutiach, ktoré bude musieť, ale ja o tom nepochybujem, že rezortu pôdohospodárstva významne prospieje, ak na jeho čele stojí človek, ktorý nepochádza priamo z poľnohospodárskeho prostredia a nie je naviazaný na rôzne skupiny, ktoré v slovenskom poľnohospodárstve pôsobia. Toľko z našej strany, nech sa páči, ak máte nejaké otázky, tak budem odpovedať, ale mňa sa na výnosnosť pšenice nepýtajte. Pre vaše otázky Slovenská televízia. Dobrý deň, Petr Majer. Niečo konkrétnejšie ste sa bavili, napríklad možno znížená DPH na potraviny alebo nejaké také, teraz sa rokuje o takých jednotných podmienkach pre farmárov z západnej a východnej časti Európskej únie, že či ste o takýchto veciach rokovali? V tej druhej časti poprosím pána ministra, lebo naznačoval niektoré ťažkosti, ktoré sú s tým spojené. Pán redaktor, buďme k sebe všetci na Slovensku aspoň trochu úprimní a povedzme, že keď máte zaťatú sekeru 500 miliónov eur, ktorú nám zaťala vláda Ivety Radičovej, musíte znižovať deficit na úroveň 3% v roku 2013, tak nemôžete znižovať príjmy do štátneho rozpočtu. To jednoducho nejde, to je nezlučiteľné. To jednoducho nejde. To je presne to isté, ako keď by niekto teraz prišiel a povedal by, vo verejnom sektore nám zvýšte platy o 30%. No to jednoducho nejde. Pretože ak raz musíme sekeru, ktorá je naozaj zaťatá, mimoriadne hlboko riešiť,
tá špajza je úplne prázdna. A máme ešte aj znižovať deficit. Ten predpoklad, že ten deficit v roku 2012 bude vyšší ako 4,6%, je veľmi veľký. Na 3% nie je možné znižovať príjmy do štátneho rozpočtu. Na druhej strane, určite ja osobne budem hovoriť s ministrom Kažimírom, ministrom financií, na tému návratu k 6% sadzbe dane z pridanej hodnoty, pokiaľ ide o predaj poľnohospodárskych produktov z dvora. Výpadok v takomto prípade na štátnom rozpočte je zvládnutelný, ale bolo to také oživenie, pretože ľudia mali možnosť si kúpiť často lacnejšie, ale predovšetkým mimoriadne kvalitné a zdravé potraviny priamo na dvoroch poľnohospodárskych družstiev, na dvoroch poľnohospodárskych podnikov. Preto, ak to umožní finančná situácia, opakujem, ak to umožní a bude súhlas ministerstva financií, išli by sme aspoň touto cestou, ale priestor na znižovanie DPH určite teraz nie je. A by to bolo smiešne, keby som povedal, že áno, ideme do toho, pretože verejné financie sú v tak dezolátnom stave, v akom ešte nikdy neboli. Poprosím teraz pána ministra k tej druhej otázke. Čo sa týka tej druhej časti otázky, treba povedať, že bohužiaľ Slovensko nejak už len naskakuje do rozbehnutého vlaku a miestenky v tomto vlaku sú rozdané a nám sa ušlo bohužiaľ 5. najhoršie miesto vo vagóne turistickej triedy. Čiže tie platby, ktoré by mali smerovať na Slovensko pre slovenských poľnohospodárov a potravinárov, sú v podstate horšie, keď to porovnám v tom globálnom pohľade oproti podmienkam, ktoré mali doteraz. Tu musím otvorene povedať, že zaspal rezort diplomacie, teda ministerstvo zahraničných vecí a zaspalo aj ministerstvo pôdohospodárstva vzhľadom na to, že 12. októbra 2011 bol predstavený návrh spoločnej poľnohospodárskej politiky, ktorý vlastne už má vo svojich východiskách aj tie nové formy podpory, priamych podpor pre poľnohospodárov a tento nový návrh je už štrukturálne odlišný od pôvodného návrhu a ešte aj finančne menej zabezpečený. V podstate vychádza z takej základnej predikcie, že celkový objem týchto dotačných prostriedkov sa znížia na 90%, čiže východisko je 90% priemeru Európskej únie a štáty, ktoré sa nachádzali pod týmto priemerom, kde Slovensko teda patrí, budú môcť až ku koncu tohto programovacieho obdobia, teda ku koncu roku 2020, mať tento rozdiel znížený o 1/3. Sice po roku 2020 bude šanca, alebo bude nárok na jednotné podmienky, ale Európska komisia predpokladá, že zrovnanie podmienok dojde reálne v členských štátoch Európskej únie až po roku 2028. Čiže toto je ten nepriaznivý stav. Našou prioritou a veľmi rýchlou prioritou teraz je naštartovať veľmi odborný fundovaný tím, ktorý nám musí zrátať všetky dopady na jednotlivé poľnohospodárske činnosti z pohľadu tejto novej dotačnej politiky, aký to bude mať vôbec dopad na našich poľnohospodárov a čo sa všetko ešte dá k tomu spraviť. Čiže vytvárame spoločný tím medzi poľnohospodárskou platobnou agentúrou, medzi Slovenskou poľnohospodárskou univerzitou, ministerstvom hospodárstva, chceme do toho zapojiť ministerstvo zahraničných vecí a ideme argumentačne pripraviť si nové východiská, aby sme tento stav zlepšili. Aká bude úspešnosť, neviem, ale ešte raz opakujem, to, čo Európska komisia predstavila a čo ponúkla Slovensku, je horšie, ako to bolo v prvom programovacom období. Dobrý deň, Marek Horácky. Pán premiér, vy ste v nedeľu na televízii Markíza povedali, že chcete regulovať ceny potravín, či už máte nejakú predstavu, ako by to mohlo byť. A ako otázka na pána Janátka, ako ste podporili slovenských producentov? Urobili ste pomerne významnú skratku toho, čo som povedal, aby zase nevznikol nejaký dojem, že sa dá všetko regulovať. Pozor. My len hovoríme o regulačnom rámci, ktorý umožňuje domáci právny poriadok a ktorý umožňuje
aký komunitér v rámci Európskej komisie a Európskej únie ako takej. Pod reguláciou nerozumieme iba to, že budeme tlačiť napríklad na obchodné reťazce, aby sa správali inak, ako sa správajú v niektorých otázkach. Pod reguláciou určite rozumieme aj to, že bude podstatne prísnejšia kontrola, pokiaľ ide o dovoz potravín na územie Slovenska. Pod reguláciou rozumieme aj to, že väčší priestor na regáloch by mali mať slovenské výrobky. O tom treba rokovať s jednotlivými obchodnými reťazcami, že sa to dá dosiahnuť. Takže toto je ten rozsah činností, ktoré chceme robiť, ale určite som nepovedal, že chceme regulovať ceny potravín. Nikdy som takéto niečo nepovedal. Slovenský rozhlas. Pán premiér, čo sa týka tých mien nových na post šéfa pozemkového fondu a lesov, je to už definitívne, že to ľudia pôjdu preč, alebo počkáte na audit tých zmluv, pretože napríklad pánovi Výslajovi, aspoň to bolo prezentované takým bývalým ministrom, sa nejako rapidne podarilo ozdraviť tie lesy a podarilo sa mi nejako zvýšiť zisky vraj. Pán redaktor, keď prudko zvýšite produkciu a viacej rúbete, tak máte aj viacej peňazí. Toto nie je jednoducho cesta, ktorou by štátne lesy mali do budúcnosti ísť. Ale asi je celkom pochopiteľné, že najprv si prehodnotíme, čo sa udialo v týchto inštitúciách a potom sa rozhodneme, ale minister zodpovedá vlastnou hlavou za rezort. A celkom si neviem predstaviť, že by mal riadiť rezort a mal by mať pod sebou vo významnej pozícii človeka, ktorému nanominovala iná politická strana. Takto to jednoducho nefunguje. A ja neverím, že by sme z prostredia odborného, profesionálneho nenašli ľudí, ktorí by dokázali robiť tie veci takisto dobre, ako to robili aj ľudia, ktorí sú tam doteraz. Ale ako keby sme zabudali na to, čo sa dialo v štátnych lesoch posledné mesiace. Tam musel niekto na tom participovať, niekto to musel pripravovať a niekto to musel robiť. Viete, podozrivé zámeny, tie podozrivé nákupy dreva, viete, čo sa dialo okolo jedného gátra, jednej píly. Keď si zoberieme Slovenský pozemkový fond, to nešlo bez riadiacich pracovníkov Slovenského pozemkového fondu. Preto v tomto prípade ja nechcem predbiehať veci, my tu nie sme na to, aby sme robili nejaké personálne čistky, ale ak minister má zodpovednosť, a ja som to ministrom povedal veľmi jasne, že bude mi úplne jedno, či je minister môj dobrý kamarát alebo najlepší kamarát. Ak minister zlyhá, bude musieť okamžite odísť z funkcie a bude niesť zodpovednosť za celý svoj rezort. Na druhej strane musia mať títo ľudia potom možnosť aj prostredníctvom personálnych nominácií prívať a pôsobiť na to, čo sa v týchto podnikoch robí. Ja možno takú doplňujúcu odpoveď k tomu. Viete, to je taký typický marketingový ťah, ktorý pán Šimon predviedol pred obrazovkami a verejnosť im na to skočila. Totiž štátne lesy alebo vôbec ťažba ako taká nemôže ísť svojvoľne. Na to sú 10-ročné plány, ktoré jasne hovoria, ako sa musí robiť obnova lesa, to znamená, akým tempom pôjde výsadba nových plôch a akým spôsobom a kde sa bude zabezpečovať ťažba. Samozrejme, keď toto 10-ročné obdobie končí o 2 roky, čiže máme rok 2012-13 a potom nastupuje nové obdobie. Tu boli nejaké kvóty naplánované aj pre rok 2012 aj 2013, no ale keď pán Šimon spolu so štátnymi lesmi vyťažili viac na úkor rokov 2012 a 2013, otázka je, aká bude ťažba a hospodársky výsledok práve v týchto 2 posledných rokoch. A možno bude stať za zaujímavosť, keď sa pozriete, ako to vyzerá s hospodárskymi plánmi na tento rok. A tam už je veľká katastrofa, lebo napríklad lesy Danapu budú mať zníženú ťažbu o 50% oproti roku 2011. Len kvôli tomu, že niekto chcel urobiť marketingový pozitívny obraz o perfektnom riadení lesov v Slovenskej republike, ale čo to urobí po voľbách, lebo už jasné bolo, že voľby idú, vláda padla, čo to urobí s TANAPom v roku 2012 a 2013 bude veľký problém. Takisto si zoberte lesy Slovenskej republiky. Vlani vynikajúci zisk, fajn, ale tento rok sú na kraji zisku a straty. Ja som už rokoval s predstaviteľmi lesov a dal som im jednoznačne za úlohu, že musia pripraviť také opatrenia, že tá zisková poloha v tých lesoch zostane. Ale nedá sa to urobiť stále len cez zvýšenú ťažbu.
Takže ja odmietam takúto ľúbivú politiku, ja chcem robiť reálnu politiku v oblasti lesného hospodárstva, ale nie cez takéto marketingové ťahy. Pýtať pána na tých prvovýrobcov, ako ich chcete podporiť? Máte predstavu? Pozrite sa, čo sa týka oblasti potravín, tá bilancia z hľadiska obchodu je veľmi nepriaznivá, dlhodobo nepriaznivá. Nie je to len výsledok posledných 2 rokov, ale dlhodobo. Myslím si, že od transformácie slovenského poľnohospodárstva to stále klesalo. A dneska, keď si zoberiete za minulý rok napríklad, bol dovoz potravín na úrovni nejakých 3,6 miliardy eur. Mali sme aj vývoz, nejakých 2,8, ale stále máme deficit v zahraničnom obchode na úrovni 760 miliónov eur. Teraz dôvod, prečo je to tak, jednoducho niektoré typy komodít absolútne vypadli z trhu. Preto my musíme v novej poľnohospodárskej politike, ktorú chceme pripraviť, zadefinovať koncové nejaké vektory, ktoré by mali povedať, ktoré činnosti v oblasti poľnohospodárstva nastavíme odznova. Ale nepôjde to už cestou veľkovýrob. Myslím si, že aj tá nová spoločná poľnohospodárska politika, ktorá bola Bruselom nastavená, už nejde cestou podpory veľkých subjektov, ale pôjde práve cez podporu malých farmárov a napríklad aj v tej novej politike sú tam 2 také podprogramy, ktoré výrazne podporia buď začínajúcich poľnohospodárov do 40 rokov, alebo poľnohospodárov, ktorí budú zabezpečovať nie len otázku prvovýroby, ale aj otázku ďalšieho spracovania. Čiže budeme hľadať mechanizmus, aby sme práve podporili tú prvovýrobu a čiastočné spracovanie hlavne špecializovanej živočíšnej výrobe. V oblasti rastlinnej výroby je to otázka zeleninárstva a ovocinárstva. Ďakujeme pekne.